Čaute ľudia, tu je Mabox a ja vás vítam u ďalšieho videa na hru Empyrion Galactic Survival. V minulej časti sme si takto pekne vylepšovali našu základňu, pekne sme si ju vymalovali a vnútri sme si spravili upgrade. Dali sme si sem kyslíkovú stanicu, potom liečiteľskú stanicu a tuto sofa, z ktorej sa hneď pozeráme sem a máme tu pekný výhľad na vonok. Dobre. No, dnes, čo by som chcel robiť? Áno, dnes bude tá najzaujímavejšia časť, pretože budeme robiť, áno, podľa názvu videa ste si mohli povšimnúť, budeme robiť loď. Áno, ale vyletíme až v ďalšom dieli. No, nevadí, aspoň uvidíte, ako sa tá loď stavá a možno, keď budem mať dobrú náladu a nebude ma to štvať, možno potom urobím taký krátky let do vesmíru. Ale iba možno. Podľa toho, ako budete poslúchať. No dobre. Takže máme pekný úvod a prečo mám teraz v ruke túto zelenú vrtačku? No preto, lebo dnes chcem ísť rozoberať moju lodičku, tú veľkú, v ktorej som doletel, lebo tu už máme stanicu, áno, na kyslík, aj na medika, takže, a ja som v minulej časti zabudol sem dať cargo, no tak dobre, tak rýchlo to sem dám. Dobre. Už máme 3, pretože toto budeme potrebovať, lebo veľmi, ja som to v minulej, no, keď som to raz hral, tak veľmi dlho mi trvalo, než som to zničil, takže si pre istotu pripravujem viacej tých nábojov, alebo tých zásobníkov, ale ja ešte tak pre istotu vyrobím tie cargo 4, lebo chcem si ich dať sem a chcem odtiaľ všetko preniesť, aby som tu sú rastlinky, ak sa nemýlim, tak dobre, tak tu. A tu je všetko pre rast rastliniek. No a ja by som si to chcel všetko preniesť do nejakého miesta, čo budem mať tu. Takto si tu urobím miestečko, otočím si to, aby to vyzeralo pekne. Tak. Jedno. Druhé. Tak. A do toho si dáme teraz tie rastlinky, keďže budeme búrať celú loď. No tak, aby sme mali kam tie rastlinky potom dať. Tak si to všetko zoberieme. Našťastie tie rastlinky nemajú perish time, takže sa nekazia. No, až potom to jedlo sa kazí, čo z nich bude. Takže to je potom horšie, ale my sa s tým nejako vyporiadame. Tak, máme tu dosť veľký priestor, takže je to super. No, vojde sa nám sem 8 týchto cargov, čo je viac než dosť. A ideme rozoberať, takže asi vám urobím timelapse, až kým nerozoberieme na kompletku túto celú loď. Takže si užite timelapse. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Musím sa najesť, pretože trošku nemám jedlo a vyzerá to tak, že si musím zobrať rýchlo nejaké toto. Tak, idem si zobrať svoju lodičku a vrátim sa, až budem niečo mať. Tak, že zatiaľ čau. Dobre, tak nejako som tu ulovil pána Johnnyho, lebo sa mi tak trošku ponúkol, takže máme tu pána Johnnyho.
takže mám tu nejaké mäsko a urobím si tu toto. Tak. A pokračujte v pozeraní sa na timelapse. Tear me apart and watch it burn. Tear me apart. Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Dobre, takže dali sme dole nejako našu lodičku. Zobral som z nej len to najpodstatnejšie, nechcel som si plýtvať z tohto náboje, lebo na toto všetko, no, tak ako mohol by som to rozobrať, ale tak na čo, veď ironu tu stále máme dosť. No a teraz vám aspoň ukážem, ako sa v tejto stanici nadýchuje, takže do nej skočíte a načerpáte si kyslík. No, tu som zobral trošku veľa, ale nevadí. Tak, vrátime. A dám sem všetky veci, čo sme rozobrali. Tak. Toto. Tohto a toto. Dobre. No a je vidno asi, že máme v podstate všetko, takže ja si dám vyrábať toto. Potom by som si mohol dať vyrábať, kde to mám, toto, a to je asi tak, čo potrebujeme teraz všetko. A ja idem zatiaľ skontrolovať náš generátor kyslíku, ale prečo peši? Veď máme naše vozidlo. Dobre. Dobre. No. Ideme sem a 49, to je dosť. Nech sa produkuje a veď kyslíku máme dosť, to je v pohode. Zapneme a ideme. Ops. Trošku sme niečo poškodili. Drifty. Tak. Vystúpime. No a teraz. Jo, takže máme toto a core. A core si vyrobíme ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Posledný. Tak, dáme si toto vyrábať. Áno, máme Capital Vessel Starter. A nie! No. Nie, toto. Chcem toto dať vyrábať. Čo sa stalo? No dúfam, že sa tu nič nepokašľalo. Nevadí.
Buď to spravíme, alebo nie. Buď sa to dorobí, alebo sa to nedorobí, no. Dúfame, že sa to teda dorobí. A bez väčších problémov. Prosím. Neviem, čo sa stalo. Ale pekné to teda nie je. No neviem teraz, čo sa stalo. Teraz som chytil taký rage. To ste ani nevideli, toto. Ja som klikol na toto miesto, na toto. A teraz je polka materiálu v keli. Ale no. To sa mi už nemohlo dorobiť. Jaj, no. Nevadí, dúfam, že aspoň na ten kokpit máme veci. No, nemáme. 2 počítače chýbajú. Takže Grand Vessel Starter. No, dám si to sem. Smart Vessel. Dobre. Takže sme si vyrobili plošinku. No. Ach jaj. Že 2 počítače. Kokpit. Ach jaj, toto sa mi nemohlo stať. No poď kokpit. A ja si dám vyrábať bloky nejaké. Takže aspoň takých 20 by mohlo stačiť. A ešte týchto takýchto okrúhlych. Dobre. Takže máme aspoň tie hlavné veci. Dobre, takže tu je pred lode. Tak si to dáme takto. Asi toto. Takto sem. Presne tak. Tu budú bloky ďalšie. 6 na parádu. 6 blokov bude úplne stačiť na celú loď. Dobre. To sem. Sice na RCS ešte nemáme, ale ten si počase vyrobíme ešte. A, no, môžeme, super. Môžeme si ho vyrobiť, našťastie. Už dám si toto. Aj tú chladničku by sme si na tú loď mohli dať. A aj tú kyslíkovú stanicu si dáme na to.
pretože musíme byť vybavení. Ideme na cudziu planétu a musíme tam predsa mať... No, predstavte si, že sa nám napríklad rozbije motor a... No, motor. Trysky sa nám rozbijú a teraz nemáme ako odletieť domov. No tak tam musíme mať niečo, s čím budeme čerpať ten kyslík. No a akože mám 101 kyslíku. To by mi malo stačiť. No ale... Toto. Poď. Toto si zoberiem. A nejaké tie bloky teda. Poď. Týchto pár. 20 by mohlo stačiť. Tak dáme si na loď. Na toto. Aby sme si dali ako. Takto. Ešte tam bude na tejto časti. Mne sa to predsa ľúbi viacej takto. Tam budú aj trysky na tom palive. Tak to si dáme toto. To si zoberieme. A ideme robiť loď. Takže takto. Dáme si lodičku takto. Som to nechcel. Dobre. Teraz tento palivový ten. Dáme toto. Na toto potrebujeme ešte tie dva počítače. No ale potrebujeme Electronics. Takže na všetko potrebujeme Electronics. To je divné. Dobre. Toto. Blik. Tak. Takto budú sem trysky. Sem. Potom bude jedna tuná. Jedna bude tuná. Na týchto dvoch miestach by mohli byť zase dohora trysky. Tu budú brzdiace, alebo nie, takto. Tu budú brzdiace a tu budú bočné. Alebo inak. Tu budú bočné na tomto. Tak. Tu v tomto mieste budú bočné. V tomto bude takto reflektor. A tu budú ešte, že kyslíková stanica, kyslíková tá bomba, alebo čo to bolo. A vždy si sem takto skočíme, vždy si pustíme kyslík a načerpáme sa. Potom tu budú znášacie, teda, že budú do vrchu. A ešte by tam mohla byť tá chladnička a aj cargo box nejaký. Takže ja si zoberiem toto. Počítače 2 sa mi isté, že nevyrobili. A vyrobili? No vždy, keď tu nie som, tak sa mi vyrábajú. To sú... benzín. Čaute ľudia, tu je Mabox a ja vás vítam u ďalšieho videa na hru Empyrion Galactic Survival. Pardon, došiel mi benzín, bol tu menší skrat. Ako som hovoril, benzín si stále treba strážiť. No a teraz to musím všetko zapnúť. On. Yes! Zaplo sa to. Takže pracuje to zase. A potrebujem si teraz toto. Control device. Kde sú control device? Kopr.
Oh. Nemôžem si vyrobiť kopr. Nemôžem. Dobre, tak ja idem preto. A získame koper. No tak. Poď. Tu dáš. Ti verím. Poď, dáš to? Tak. Šli sme sem. Teraz. No tak. Ty malý, ty. Yes. Yes, sme tu. No teraz ako to pôjde z kopca? Fú, ale jedlo. Jedlo. My normálne, že máme málo jedla. Ale tak tuším, v mrazáku máme, tuším, 2 mäská, takže to by mohlo byť fajn. No, vykopeme si tu. Toto. Trošku toto zarovnáme. Tak. Vyletíme hore. Domov je ktorým smerom? Smerom sem. Takže ujeee. Brum brum dum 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 dum. Dúfam, že sa... nerachli sme sa o zem. Pekne, pekne. Super. No a teraz nerachnúť do základne. Zaparkovali sme presne pred vchodom. No. Dáme si. Kde máme? Ja som si ho nedal... Ja som si ho nedal do chladničky. Toto môžem spraviť len ja. Ňom, ňom, ňom. Ňom, ňom, ňom. Tak. Tu máme, koper si dáme sem. Vyrobíme si takto 10. Koľko budeme mať? 10. 20. Z každého budeme mať 10, takže 100. To je fajn. No, to je fajn. Čiže budeme mať 100. A čo sme povedali, že nám chýba? Toto. Control device, áno. Takže jedenkrát toto. Potom si dáme toto. A nakoniec si dáme toto, toto a chladničku. No a potom už to bude trošku ťažšie s trískami, no. A nakoniec ešte Gatling a ešte reflektor, alebo reflektory. No, teraz sa nám vyrobí toto, všetko nám zčervenia a... Robím si nejaké tie electronics. Už by som tu mal mať aj tie kyslíkové tie... Ja ich tu ne... Á, mám ich tu. Takéto stresy. Zase. No. Toto pôjde. Ako? Ak to?
Presne tak. Toto sem. No wow. Ja som to vyriešil úplne na jedničku s hviezdičkou. No, vždy sem prídeme takto. Sem si dáme kyslík. A tu nám ho napumpuje. No, ľahké. Dobre. Teraz by sme si mali vyrobiť toto. 2 počítače a 2 control device. Takže počítam tak 4-krát control device. Áno a 2 počítače. Potom si vyrobíme toto. Potom toto. Nakoniec tú chladničku. Takže ešte jeden control device. Ešte jeden počítač. Dobre. Nakoniec chladničku. Ak nám to všetko vystačí, tak sa budem fakt čudovať. Inak toto bude všetko, čo potrebujeme a nakoniec tie trysky. Pardon. Inak niečo by tá loď bola rýchla. Alebo nie, budeme tam dávať len takéto obyčajné. Aha, dobre, takže došli nám electronics. Čo? Cargo? Chceš mi povedať, že cargo sa nevyrobil? Vyrobil sa nie? Áno, vyrobil. No tak. Dobre, a teraz čo mi chýba na ten konstruktor? Keďže mi to nevyrobilo ten konštruktor. Konštruktor. Kde ho mám? Control device a metal komponenty chýbajú. No jasné, ja som sa divil, že čo nám chýba. Kobalt. Really. Dobre, dám si vyrábať aspoň benzínové tie. Benzínové veci a my ideme pre kobalt týmto. Takže ideme prvýkrát niekam ďalej. Ups, trošku mám dobrý driving skill. Dobre. To nám trvalo teda rýchlo. Alebo teda trvalo rýchlo, no. To nám išlo rýchlo. That is a window to my soul. Come and get it. Máme naťažené, vychádza nám slnko a pôjdeme domov, inak už mi dochádza kyslík, takže
už musíme ísť sem. No. Takže už sme tu. Tak, máme. Teraz si musíme načerpať vzdu. Ešte trošku. Tak, teraz ja si urobím mäsko. Takže. Tak, síce. A tu nemám. No, takže ja si... Čo som to chcel vyrábať? Áno, tak toto. Kobalteríno. Cargo box som si chcel dať na to. Takže cargo box by mohol byť tu. A chladnička bude tu. Presne tam. No. 50 tohto. A... No a nakoniec už len trysky. A Gatling. To je pre zelené a pre modré. Takže toto jedno si dám vyrobiť, nie reflektor. A ja už... Aha. Áno, ale ja chcem control device a metal components. Takže metal components 10 a control device. Tých si dám 6. Tak. Dobre, chladničku si ideme dať. Si dám teda sem. A takto vyzerá pekná futuristická chladnička. Áno. A ešte ten konstruktor by sme mohli dať takto tu. No. Dobre, áno, ten dáme tam. Takže. To sa nám dorobí. No a potom už môžeme dať toto. Tak, a už si dáme robiť toto. Super. No. To nám to ide. No. No, už to pôjde. 3 2 1. Tak. A poď. Čože? 450 benzínových čiastočiek máme a mimochodom aj toto. No a 4, no dobre, tak rovno si dáme nejaký ten benzín vyrábať. Tak, aj 100 si ho dáme vyrábať, tak. No a konstruktor. Ten sa nám tam nevojde. Ja som si... Tak. No, horšie som to spraviť nemohol. No neviem, či tam ide dostať. No tak dúfajme, že áno. Nejako sa tam dostaneme.
Áno, takto. Takto pôjdeme a sem skočíme. Áno, super, presne tak. No, tak to bude. Hnusná loď. A kde mám zase Aha. Ja som to Zase som to do tej chladničky nedal. Dobre, napapal som sa. 45 benzíno. Ojojoj, tak to budeme bohatí. Dobre. Dáme toto paliva. No. Tak. A už budeme len čakať, kým sa nám dorobí palivo a máme to. No a potom ešte trysky, ale ja trysky spravím mimo kameru a vy už v ďalšom diele uvidíte, ak už proste let do vesmíru. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like. Ak nie, dajte tiež like a ja dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Takže, čau.